To ciałko. Pozdrawiam Was, to jest Sofar. Chcę Wam powiedzieć, że lecimy z domu. A idziemy Wam nahrać takie bandury, jak nam podrasli na Słowakii. Teraz się nachadzamy po francusku. Tutaj nas tryskać. Mamy číslo 10D. A idem tu do spredu. Mam, że było wszystko ok. Widzimy się. Na teba spominam na teba stale, na tie prekrásne chvíle, keď sme sa ľúbili, lásku si sľúbili. Dziewczatko roztomile. Anička, zavri si očička, nech sa ti o mne sníva. Dobrú noc, Anička, zavri si očička, nech sa ti o mne sníva. Prečo je osud tak krutý, prečo som na svete sám, sám? Osudom stíhaný, láskovo klamaný, verím, že život je klam. Prečo je osud tak krutý, prečo som na svete sám, sám? Osudom stíhaný, láskovo klamaný, verím, že život je klam. Ahoj diváci. No takže ja už som naspäť na farme, vítam vás. Ja vám chcem ukázať, jak mi vyrástol bičok, ktorý už za 2 týždňu u nás prestane pôsobiť, lebo čaká lovo. No a je dosť agresívny, ako môžete vidieť. Už musím ja ho čím skôr sprátať, aby nespravil nikomu z nás nejakú nepríjemnosť. No a tak to ide ďalej. Tu sú jalovičky. Už je tak blízko. Kúpil som si hrebeň na nich. Pomaly ich učím česať sa, aby boli pekne čisté. No a tak to je na farme. Blíži sa nám jeseň. Ja som vycestoval do práce, tu môžete vidieť, jak rastol miňo. Ja som vycestoval do práce za hranicu, ak sa veci troška pozastavili. Oni stále išli, ale ja som bol mimo farmu, tak sa tak nenahrávalo. Neišli tie naše vlogy ani z traktora, ani zo spoľa. Teraz vám nahrám pár vlogy, ak budem doma. Čo tu budeme robiť? Treba nám vykopať zemiaky. Treba nám zabiť jedného bička, lebo trávy už teraz na jeseň bude čím ďalej tým menej. Aby sme mali tie jalovičky vypasť do neskorej jeseni. No a treba nám ešte aj pozabíjať puľky moriakov. Takže keď v tomto vlogu vám poukazujem, ako vyzerajú ešte moriaky, ako sú na tom, koľko kusy máme, ako nám to išlo, porozprávam, sledujte nás teraz najbližšie 2, 3, 4 vlogy, môžu byť celkom zaujímavé.